Čo vítam z nového videa, dnes ideme Dead Race, dajte like, odber a my môžeme ísť na to. Bývami, tak si toto video pozriem určite do konca, pretože na konci stalo niečo, čo by ste určite nečakali. Takže teraz sme si zobrali zlato, ktoré predáme, predáva sa tu, pardon, že som ho upustil, takže si ho vezmeme. Túto hru točím, pretože je teraz dosť populárna. A pretože je populárna, tak som ju zatiaľ nehral. To je divné, ale zahrám si ju teraz po prvýkrát. Pretože som ju hral, ale dostal som sa iba na 1000 km, pretože už som to vypol a rozhodol som sa to natočiť. Takže ideme si kúpiť tu nejaké uhlie do našho tu veľkého vlaku. Takže si vezmeme uhlie za 20, máme 70. Kúpil by som si 2. Dáme si to do našho vakušku. Z tejto hry som pozeral videá, takže myslím, že viem, o čom to je. Je to podobné ako Dusty Drip, čo bola jednu dobu tiež veľmi populárna hra, ale ja som ju nehral, pretože mňa to nebavilo a nemám tak veľa trpezlivosti na to furt chodiť tam a späť a dúfať, že si mi splne lepšia jak sa to povie, lokalita. Takže my máme poličku benzínu alebo uhlia, neviem, ale môžeme tam dávať aj iné veci, ako tu nejaké noviny. Takže my ideme rovno. Počkajte, možno, že vás to ilustrovalo, iritovalo. Takže si dáme menej zvuku, pretože ten vlak robí veľký hluk, takže my ideme prvému domu. Takže, čo je tamto? Počkajte, mňa to vlastne zaujíma, ja nemôžem, funguje to? S tým proste robím, že to, čo robí vlak, jak robí auto a vlak robí, neviem, tam sú nejaké koni, alebo kone, prepačte, ale ja som dobrý slovenčinár. Za chvíľu by to mohla byť nejaká budova, kde by som ju mohol vidieť, ale zatiaľ to nie, takže my ideme rovno. A cieľ pre dnešné video je 10 000 metrov. Vyzerá to ako keby, že to bolo ľahký cieľ, pretože už sme na skoro 3000, ale vôbec to nie je až také ľahké, ani také ťažké, pretože je to kus ťažšie. Pardon, som stále chorý, to ste mohli z môjho hlasu asi už počuť, neviem, jak to je na videu, ale tu zabijeme zombíka cez stenu. Zombíci boli aj v tej hre Dusty Drip. My si to vezmeme, toto myslím, že môžeme predať. Vezmeme a toto tiež si vezmeme. Takže máme palivo, takže ideme do vlaku a ideme ďalej. Tam hneď vidím ďalší dom, takže tam pôjdeme. Keď sa vám toto video bude páčiť, tak môžete dať určite like, odber, pretože budem za to veľmi rád. Všimol som si, že veľa ľudí, ktorí mňa pozerajú, nemajú odber, takže by som rád, keby ste to zmenili. Takže my tu budeme zastavovať pri tomto dome. Zastavujeme, neviem, čom zastavujem tak neskoro, ale vlak už zastaví sám. Počkajte, musím vyriešiť toto tu. Chod na zem, áno. Tak už je, že po ňom. Máme a ideme do domu. Tam sú tiež nejakí zombíci, takže si musíme dať pozor. A dúfam, že tam bude nejaká lekárnička alebo niečo také. Tak. Myslím, že ten už by mal byť mŕtvý. A tento už tiež, takže dúfam, že to nebude tretí. Obidva sú mŕtvi. Vezmeme si ich. Čo toto? To tiež vezmeme, kniha. Knihu môžeme upáliť. Tam vzadu nič nevidím. To je asi dobre, že tam nič nevidím. Takže my ideme ďalej. Skočím na vlak. Tu by som mohol už vyjazdiť tie veci. Toto tam dáme, toto si vezmeme späť. To môžeme predať. Takže ideme ďalej. A my sa uvidíme, keď budeme
pri 5000 km alebo pri ďalšom, alebo proste keď uvidíme dom, takže uvidíme sa. Všimol som si, že je noc, sme na 5000 km, pretože som si fúkal nos. Muselo to vyzerať nejak divne, že čo sa deje, či som spadol alebo neviem čo. Takže ideme cez noc, máme 5000 km, takže ideme ďalej. Zatrubíme alebo zahúkame. Áno, aby všetci zombíci, ktorí sa teraz na spawnu, vedeli, že ja som tu šéf, takže ideme ďalej. 6000 km. Budeme mať 7000. A máme 7000 km. Ešte 3000 a budeme mať nás cieľ, ale ja si myslím, že na 3000 km, no na 10 000 km za 3000 km, čo je to? Tam nejdeme, je tam veľa zombíkov, takže sa bojím a utekam. Na 10 000 km by mal byť nejaký checkpoint a myslím, že tu je maximálny dojazd 10 000, no 100 000 na 10 000 ideme my, ale pozeral som nejaké videá od iných youtuberov, ktorí to točili, ale oni sa dostali nakoniec, takže mohli by sme to dať aj my, ale nevidím sa na to a tu máme už náš spawn point. Tak sme tu, budeme brzdiť. Tak, sme tu a ideme predať tie veci a kúpime si dačo. Tu máme už nejaký shop. Tu nevidím nič také dobré. Počkej, čo je toto? Armor? Armor nepotrebujeme. Lebo keď už po nás takto pôjde, tak utečeme vlakom. Tu sa predajú veci. Sú nejaké veci, proste ja neviem, musíme nájsť tam, kde sa tie veci predávajú, nie kde sa kupujú. Tu máme šerifa. Šerif. Tam iba nejaké väzenie. Takže my ideme tu, do trading postu. Už máme deň. Počkejte, čo je toto? Myslím, že som mal... Ja som mal šťastie. Že bolo ráno asi umrel na to, že proste nám zasvietilo slnko jak v Minecraftu. Zombíci. Takže tu dáme veci. Tak. Iba 5. Nevadí. Tak máme 40 a nemyslím si, že za to dačo kúpime, ale tam som videl gun shop, takže si ideme kúpiť nejakú zbraň. Aby to bolo ľahšie, ale vlastne si nemyslím, že s týmto dačo dokážeme, pretože iba 40. Som sa dostala na srchu, ale sme tu je nejaká tvorka, ale to stojí docela málo, takže ešte kus a tu je nejaká mančia zbraň, počkejte. 35 a na boje stojí 15, takže si kúpime zbraň a na boje tu budeme dúfať, že už budú. Kde má zbraň? Tu je. Pick up. A máme 6 nábojí, to nám bude určite stačiť, takže my ideme na ďalšiu zastávku, tam kde bude 20 000 km. Tam dúfam, že dovtedy si nazbierame nejaké peniaze a že budeme mať náboje do našho nového revolveru. Prepáčte za vyslovnosť, nie som najlepší. A mali by sme zbierať nejaké palivo. Sme precestovali 10 000 km, čo bolo na celé dnešné video, takže by som tu už teraz mohol ukončiť, ale my budeme pokračovať ďalej. Všimol som si, že nám došlo teraz momentálne palivo, aj keď to tam stále horí, ale máme veľké šťastie, že tam vidím dom, takže tam ideme. A dúfam, že tam bude docela dosť veľa zombíkov alebo nejaké uhlie na to, aby sme náš vlak zase dokázali rozhýbať, takže dúfam, že budeme mať šťastie. Uvidíme sa tam. Tak, sme tu. To je nejaký, tu vidím trofej Ligy majstrov, teda čo? To vezmeme. Máme uhlie, to je dobré, to som presne potreboval. Kniha, to tiež je dobré. Uhlie dáva polku. Nie, zabijeme ich lopatou, pretože nebudeme túto náboje, keď žiadne nemáme. Idem po nich, pretože som videl, že tam boli viacerí, ja sa ich nebojím. Mám plná nápka, takže iba jeden. Škoda. Bolo by viac paliva. Takže my ideme k našom vlaku, zase sa tam uvidíme. Vy máte šťastie, že
používám strych, takže sa tomu uvidíme, co sa stalo. Čo sa stalo, takže asi máme problém. Rýchlo dáme reconnect. Uvidíme sa, keď budem v lobby, počkajte. Takže, jak ste mohli vidieť, tak sa mi to vyplo. Takže z tohto videa to môže byť všetko. Rozlučím sa s vami tu bez hlasov, takže ako plešatý, ale to nevadí. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Takže budem rád, keď dáte like, odber. Za pokračovanie by som chcel 5 lajkov, myslím, že to by ste dokázať mohli, takže keď budete chcieť pokračovanie, samozrejme to môžete napísať do komentárov, takže zatiaľ, čau.